Ďalšiu vec, ktorú potrebuješ, aby si dosiahol úspech, je vďačnosť, vizualizácia a viera. Najskôr musíš byť vďačný za to, čo už máš. Každé ráno si poďakuj a buď vďačný za to, čo máš. Môže to byť len, že si zdravý, že máš prácu, máš peniaze na zaplatenie účtov, máš čo jesť, máš oblečenie a tak ďalej a tak ďalej. Vizualizácia. Vizualizuj si, čo ti úspech donesie. Ak chceš krajšie auto, lepšie, novšie auto, alebo lepšie oblečenie, iné bývanie, vizualizuj si to. A tretia, viera. Ver v to, že dosiahneš úspech a to, čo si vizualizuješ, príde do tvojho života.